je 8 hodín ráno a so mnou čerti šijú. Stojím na štarte 50-ky na olympijských hrách v Riu. Čaká ma nejedna kríza, však strach nám zdyníza. Dnes to bude masaker, 30 stupňov a viac, to mi ver. Vinís sa čudne krúti, od štartu sa kupredu rúti. No tak si chlapče utekaj, to peklo v Riu nebude pre teba raj. A tak si kráčam, kráčam, telo v pote si máčam. A Dnís robí na trati divákom show. Líce jeho sú bledé, však stehná od niečoho hnedé. Ty do cieľa neprídeš, no, no, no. A tak si kráčam, kráčam, telo v pote si máčam. A už len pár kilometrov do cieľa mám. Občas chytí ma kríza, nie však jak Dynisa. Cítim, že aj talenta pred cieľom prekonám. A už som v cieli, svieži, ostatní v keli. Neviem, čo od radosti robiť mám. Dnes mi to išlo, na víťazstvo to vyšlo. Tak to bola riadna drina, na trati žiadna latrína, ešte že zlatú medailu v kapse mám. A už som v cieli, svieži ostatný v keli, neviem, čo od radosti robiť mám. Dnes mi to išlo, na víťazstvo to vyšlo, a zlatú medailu na krku mám.